Tak, ahojte ľudia, vítajte v ďalšom videjku. A hovoril som v minulom part 3, že sa pôjdeme pozrieť tam do toho vodopadu. Tak, tam teda ideme. Sľub sa musí dodržať. Tak. No. Mne hovorí, že sa blíži večer. No, tak, pojďme se tam pozrieť až ráno. Určite teda, ne. Tak nie som ešte dobre vybavený, potrebujem meč proste. Ale keďže som nenašiel dobrú kejvku, tak si aspoň kamenný meč. Pôjdem späť do tej kejvky, ktorú som celú prezrela, naťažím si kameň a vlastne potom viete čo. Dobre. Tak ráno, tak. Ideme sa pozrieť do toho vodopádu hlavne. To som slúbil a to aj dodržím. To som slúbil ešte v minulom videu. Takže prasa, čau prasa, mi zavádzaš v ceste. Tak som ťa musel hitnúť. Tak tam teda ideme. Tak tam nejdeme tam. Nejdeme tam. Je tam Endrak. Je tam Enderman. Je tam Enderman. Nemôže ma vidieť, pretože ak ma uvidí, tak sa portí za mnou a zabije ma. A ja mám akurát dobré veci. Čiže, ak ma zabije, ja zabijem jeho. Takže. Tak. Natažíme kameň. Koľko vôbec kameňa máme? 5. Je to na meč? Je to dosť na meč, aj na 2 meče. Čo keby sme si vykraftili 2 meče? Aha, styky potrebujeme. Aha, máme dosť na styky, aj na 1 000 000 stykov. Toto si sem uložíme. Si dáme sem. Fakle sem. Šíp sem. Luk, ako vidím, nemáme. Kamene sem. Ploty ešte potrebujeme. Styky. Počkať, ako sa robí plot? Počkať. Plot je tu je plot. Plot
Mám ploty. Dobre. Potrebujeme styky. Tak, spravíme si oplotenie domu. No. No. Takže robíme si oplotenie. Ešte potom si spravíme aj bránku. Tak, potrebujeme si vykraftiť ešte ďalšie ploty.
že budeme mať krásny dom. Možno si sem dáme ešte nejaké kvetinky. Uvidíme. Kam som pod? Ja som ho dal. No dobre. Neviem, čo s tým jedným plotom. No. Takže domček máme hotový. No. A takže teraz neviem, čo budeme robiť. Všetko dôležité máme. Všetko dôležité máme. Čo teraz? Hladní nie sme. Vidíte, ľudia, teraz nemôžem nič robiť proste. Nič nepotrebujem. Všetko mám. Orečka asi nenájdem, pretože tuto v okolí žiadna jaskyňa akože nie je okrem tamtej nudnej. A tak za chvíľku končí video. Čiže pozrieme, čo mám v České. Či nejaké surové miesto nemáme. Nemáme. Tak, podľa mňa tento svet už máme vyriešený. Máme tu všetko, čo potrebujeme. Kvetinky dokonca. No tak, budúce videjko, čo bude z Minecraftu, tak to asi už nebude tento svet. Všetko tu máme hotové, nič nepotrebujeme. Aj tak už nám aj končí deň. Takže teda, ahoj ľudia.